každé ďalšie ráno... Ty máš také silné ruky. ...im odteraz prinesie... Banda, ty tu čo robíš? ...celkom nečakané výzvy. Ty si zbalil dceru. Ne, ona zbalila mňa. Ja som kúpila krčmu. Váš nový seriál... Vy ste tu autorita. Tak pri závažnosti tejto situácie by sme teda... Lej mali udeliť tretie riaditeľské pokánie. Ty si normálna svina. Nový život. Už dnes o 20:35 na Jojke.